Čaute ľudia, moje meno je Bubučim a ja vás vítam u ďalšieho videa. Dnes to bude vyhlásenie pri ďalšom videu. Dnes to bude vyhlásenie Craftyho paržba súťaže, vianočnej mini súťaže, tak. Ešte predtým, než začneme vyhlasovať, by som chcel povedať, že mi je ľúto, že som nemohol vydávať videa. A okrem toho som ešte teraz trochu chorý, takže možno počujete, že mám hlas, jak keby som vyšiel z traktora. A teraz môžeme ísť na to. Toto je teda to video, ktoré som dal, kde je tá súťaž, zapojilo sa vás sem 18. A vyhlásime to na stránke, na ktorej to vyhlasoval aj Aprobo, je to Sandra Circes, alebo čo, Circus, alebo čo si také. Takže môžeme ísť vyhlasovať. Na treťom mieste je Keksík, ktorý vravel, že nič nevyhrá a pritom vyhral niečo. Takže Keksíkovi gratulujeme a môžeme sa pozrieť, kde na druhom mieste. Na druhom mieste je Zentar. Aj Zentarovi pogratulujeme. A môžeme sa pozrieť, kto bude na prvom mieste. Na prvom mieste je Bager. Takže aj Bagrovi pogratulujeme. A budú mať nejaký týždeň na to, aby sa mi ozvali alebo dolu do komentárov. Mi môžu napísať, že kedy mám ísť na CP tam si zoberú jednoducho tie svoje auta. Ja sa s vami lúčim, majte sa a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čau!